Dobrý deň vám prajem, vážení diváci. V našom aktuálnom vydaní Komárňanského magazínu vás budeme informovať o najdôležitejších rozhodnutiach posledného zasadnutia zastupiteľstva. Pokračujeme aj predstavením stredných škôl v našom meste. Tentoraz sme navštívili Strednú odbornú školu obchodu a služieb a Strednú odbornú školu na Bratislavskej ceste. Jarné upratovanie v našom meste sa začína 4. marca. Podrobnosti nám prezradil riaditeľ spoločnosti Smart Service. Ak sa chcete dozvedieť viac, zostaňte s nami až do konca. Prajem vám príjemné sledovanie. Je to pravdepodobne posledný krát, čo budú môcť poslanci zmeniť územný plán, ktorý bol opätovne otvorený na poslednom zasadnutí rady, keďže zákon, ktorým sa riadi, sa mení, čím sa výrazne znižuje manévrovací priestor pre miestne orgány. V posledných rokoch sa objavilo niekoľko výziev na zmenu zákona o architektúre a územnom plánovaní. Zákon o územnom plánovaní teraz nadobudne účinnosť 1. apríla, zatiaľ čo nadobudnutie účinnosti nového stavebného zákona bolo odložené. Veľmi zjednodušene povedané, územné plánovanie sa týka toho, čo sa kde môže stavať a ako vyzerá mestská krajina. Samotný stavebný zákon predstavuje konkrétne stavebné povolenie pre konkrétne miesto. Určuje sa, čo je v ktorej zóne povolené a potom sú tu konkrétne žiadosti a tie určujú samotný stavebný zákon. Naše mesto malo nesmierne zanedbanú oblasť územného rozvoja, zaznelo na porade poslancov. Existuje niekoľko oblastí, v ktorých sú dlhodobo neriešené problémy a samospráva ich chce teraz vyriešiť. Teraz sme sa dotkli ďalšieho citlivého balíka. Posledný krát, keď sa dá takto upravovať, je Alžbetín ostrov. Je to jedna z našich srdcových záležitostí Komárna, kde na jednej jeho časti môžete stavať, na druhej môžete stavať len s obmedzeniami alebo vôbec. Máme tam vzácny vodný zdroj, o ktorý sa musíme starať, ale určite je to poklad Komárna, ktorý chceme mať ujednotený a jasný. S riadnymi pravidlami a nie ako v predchádzajúcich rokoch, že sme často nevedeli, čo sa tam presne deje. Veľa ľudí sa snažilo obísť možno veci, ktoré obmedzujú výstavbu. Tí, ktorí stavali v súlade so zákonom, sa nemajú čoho obávať, ale mesto chce v budúcnosti dať jednej z najkrajších častí mesta novú tvár. To je to, čo sme sa teraz rozhodli urobiť, otvoriť túto diskusiu a sme presvedčení, že sme pripravili všetko na to, aby sme sa postarali o vodné zdroje a zabezpečili, aby časť ostrova zostala upravenou zelenou časťou mesta. Chceme tiež zabezpečiť, aby sa tam v budúcnosti mohlo stavať s primeranými obmedzeniami, ale esteticky. Zrekonštruovali sme hlavnú cestu na ostrove, opravili sme pouličné osvetlenie, máme tu klzisko, športové ihrisko, ktoré sme tiež zrekonštruovali. Mala by to byť časť mesta, na ktorú budeme môcť byť hrdí. Na zasadnutí zastupiteľstva sa rozhodlo aj o finančnej podpore kultúrnych organizácií a športových klubov pôsobiacich v meste. Most a sport támogatásra 300.000 euró került szétosztásra, amit klubok kérvényezhetek, hogy egyszeri rendezvényekre vagy éves támogatásra a sportterén, emellett még sok minden más zajlik. Teraz bolo na podporu športu vyčlenených 300.000 eur, o ktoré môžu kluby požiadať buď na jednorazové podujatia alebo na ročnú podporu. Okrem toho vynakladáme viac ako 500.000 eur na údržbu športovej haly a ďalších športových zariadení, ako je kozisko a podobne. Kultúra je dôležitý balík. Chceme, aby toto mesto žilo spolu s kultúrou, s bohatými a vhodnými programami. Vidíme, že v MSKS pulzuje život, neustále ponúka pestré programy. V tejto súvislosti bolo na rôzne žiadosti vyčlenených 60.000 eur. Prišlo viac ako 80 žiadostí, čo znamená, že podujatia organizujú aj rôzne skupiny občanov, organizácií a inštitúcie. Mal by som tiež zdôrazniť, že mesto Komárno získalo 30.000 eur špeciálne na organizovanie podujatí komárňanského leta. Od polovice júna do konca septembra bude každý piatok, sobotu a nedeľu v centre mesta znieť živá hudba, takže Komárno bude počas leta žiť. Nie veľké koncerty, ale nejaká hudba, hudba, ktorá vytvorí atmosféru, aby sme si mohli v centre mesta sadnúť a aby turisti cítili, že je tu príjemne, že je to príjemné prostredie. Ami hangulatot teremt ahhoz, hogy bejöjjünk a belvárosba, a turisták érezzék azt, hogy jó itt lenni, kellemes a környezet. Ako už bolo povedané, toto leto sa samozrejme nezaobíde bez veľkých koncertov. Dňa 26. apríla sa začnú Komárňanské dni a začiatkom augusta sa v Komárňanskej pevnosti uskutoční veľký koncert. Chcú
Chceli by sme vás upozorniť na jarné upratovanie v Komárne. Harmonogram nájdete v komárňanských listoch. Od 4. marca bude na sídliskách. Ak máte doma niečo, čo sa chcete zbaviť, tak to vyložte k smetným nádobám. Budeme zbierať v podstate veľkokapacitný odpad alebo objemný odpad zo sídlisk a teda aj z rodinných domov, ale keď sa rozprávame o tých sídliskách, tak by trebalo povedať, že každý, kto bude mať nejaký veľký odpad alebo teda veľkoobjemné skrine, válendy, madrace, bolo by dobre to zahlásiť dopredu na mestský úrad, že niekto to tam vyloží. Treba si uvedomiť, že v tomto termíne to môžeme vyložiť k tým stoiskám legálne. Vo všetkých iných termínoch vyložený nábytok alebo madrac alebo hocičo iné je nelegálna skládka, ktorá musí byť hlásená mestskej polícii a mestská polícia to bude riešiť. Čiže teraz majú občania možnosť na to, aby tento nábytok, starý nábytok alebo čo potrebujú, v podstate čo sa potrebujú zbaviť, tak to môžu legálne v týchto daných termínoch vyložiť k tým kontajnerovým stoiskám a KN Smart to odvezie. Hej. Bolo by dobre dodržiavať termíny, aby sme nemuseli chodiť 3, 4, 5 krát a aby sme to vedeli v podstate na jednu šupu, na jeden raz zobrať. Dávajte si pozor na jednu vec. Váš odpad vykladajte k smetným nádobám iba v uvedenom termíne jarného upratovania. Jednoznačne to je čierna skládka v tom momente a našou povinnosťou je to hlásiť mestskej polícii a potom to bude riešiť mestská polícia v priestupkovom konaní. V poslednom čase sa mestskej polícii podarilo objasniť viac takýchto prípadov čiernych skládok a aj pôvodcu odpadu sme našli a sú riešení v správnom konaní. Čiže treba na to dávať pozor. Majitelia rodinných domov v Komárne si už zvykli na vykladanie odpadu pred svoj dom. Počas jarného upratovania tam môžete vyložiť aj starý nábytok, madrace a iné nepotrebné veci. Majitelia rodinných domov to majú celku jednoduché a treba povedať, že aj dodržiavajú tie nariadenia, alebo teda tie predpisy, ktoré sú, hej, čiže vykladajú ten odpad pred vlastné rodinné domy. Mal by byť vyložený ráno do 8. Hej, treba dávať pozor, aby sme neblokovali cestu alebo chodníky, hej, a my ten odpad odtiaľ zoberieme, ktorý treba. V apríli sa bude upratovať v záhradkárskych oblastiach. Budeme pristavovať 42 kontajnerov do týchto záhradkárskych oblastí v danom termíne, čo bude jeden víkend. A treba upozorniť občanov, že do týchto nádob patrí len zelený odpad. Čiže tam už nemôžeme zase ukladať nábytok alebo hocičo iné. Len zelený, čiže kompostovateľný odpad, ktorý bude zobratý do kompostárne a na ďalšie spracovanie. Hociaký iný odpad nebude odvezený. Čiže budeme odvážať len zelený odpad. A zase, keď tam bude iný odpad, tak budeme to hlásiť mestskej polícii a mestská polícia bude hľadať pôvodcu odpadu. O rozhodnutiach Župnej a Mestskej rady nedávno informovali novinárov Župný a mestskí poslanci Őrs Orosz a Imre Andruško. Okrem iného bolo oznámené, že Župná rada na svojom poslednom zasadnutí podporila návrh na poskytnutie dodatočných finančných prostriedkov na rekonštrukciu Podunajského múzea, preto sa očakáva, že predstavitelia Župy príjmu dodatočné finančné prostriedky potrebné na pokrytie vzniknutých dodatočných nákladov. Egy ilyen jellegű, grandiózus, nagy volumenű műemlékfelújításnál a legkülönbözőbb váratlan dolgok is kiugorhatnak a folyamat közben. Pri takejto grandióznej a rozsiahlej renovácii sa môžu počas procesu vyskytnúť rôzne neočakávané veci. Toto je už tretia zmena rozpočtu, ktorú sme pri múzeu schválili. Pôvodne to bola suma 1,6 milióna, ale už sme podporili zakrytie historickej knižnice OSB doskami, aby knihy neprišli do kontaktu so stavebným prachom. Potom sa nešťastnou náhodou pretrhol drôt a prerušil sa bezpečnostný systém budovy. Takže sme museli finančne podporiť zabezpečenie budovy do konca rekonštrukcie balíkom 60 000 eur a teraz bude schválený balík 180 000 eur na pokrytie odstránenia rôznych technických problémov. Most különféle műszaki problémák elhárítására lesz jóváhagyva egy 180 ezres csomag. Na tlačovej konferencii bolo oznámené, že nový riaditeľ Podunajského múzea Pavol Paterka oficiálne prevzal vedenie inštitúcie. Március 1-én tartotta a székfoglalóját
Paterka Pál, régész, aki a műemlékhivataltól. Od 1. marca sa stal riaditeľom Podunajského múzea archeológ Pavol Paterka, ktorý do múzea prichádza z úradu pamiatkovej správy. Stal sa víťazom výberového konania a nového riaditeľa slávnostne vymenoval vedúci oddelenia Dušan Káčer v piatok na slávnostnej ceremónii v sále Ďulu a Lapiho. Prajeme mu veľa úspechov a dobrej práce, najmä v takom náročnom období, ktoré bude znamenať roky rekonštrukcie budovy a vytvorenie novej stálej expozície. Ami az épület évekig tartó felújítását, majd az új állandó tárlat létrehozását jelenti. Imre Andruško uviedol, že na poslednom zasadnutí mestského zastupiteľstva sa prerokovalo niekoľko návrhov vo verejnom záujme, ale otvorenie územného plánu rozvoja bolo jedným z najdôležitejších bodov programu. Každý vidí a vie, že na Alžbetinom ostrove je veľa čiernych stavieb. Tieto stavby musíme vyčistiť. Dovolím si tvrdiť, že v Komárne nie je taký primátor alebo poslanec, ktorý by tieto stavby dal zbúrať. Musíme preto nájsť správnu formu na legalizáciu už stojacích stavieb a určiť spôsob začlenenia celého ostrova. Myslím si, že je veľmi dôležité, a to je aj súčasťou uznesenia, že na severnom cípe ostrova je 3-hektárová plocha, ktorá je majetkom mesta. V minulosti sa objavili 3 nápady na výstavbu obytného komplexu s 200 bytmi alebo prístavbu LNG, pretože skvapalnený zemný plyn je v Európe a vo svete veľmi aktuálnou témou a tretím nápadom je vybudovanie parku voľného času. Ja osobne by som tam rád videl vybudovaný veľký park pre voľný čas. Park s rozlohou 3 hektárov. Neďaleko je nový most, sú tam cyklotrasy, takže aj táto otázka by sa mala uzavrieť, keď sa na ňu dostane pred nadchádzajúcim zasadnutím zastupiteľstva a ak budú k dispozícii finančné prostriedky. Teraz však treba zdôrazniť, že v rozpočtoch miest, obcí a žúb chýba 500 miliónov eur, takže je veľmi ťažké ich teraz rozvíjať. Po 7 rokoch šetrenia však prichádza 7 rokov prosperity a my musíme pripraviť plány tak, aby tam bol park voľného času, ktorý bude slúžiť všetkým obyvateľom Komárna. V minulom vydaní Komárňanského magazínu sme odvysielali informácie o gymnáziu Šuleka a strednej priemyselnej škole strojárskej a elektrotechnickej. Dnes pokračujeme. Predstavíme vám Strednú odbornú školu obchodu a služieb na Budovateľskej ulici a Strednú odbornú školu technickú na Bratislavskej ceste. Stredná odborná škola obchodu a služieb na Budovateľskej ulici v Komárne, tak ako je tu uvedené aj v názve školy, ponúka odborné vzdelávanie v oblasti obchodu a služieb. Žiaci sa pripravujú v 2 študijných odboroch, a to obchodná akadémia a kozmetická vizážiska, ktoré končia maturitou. Máme aj 4 učebné odbory, a to kuchár, čašník, kaderník a cukrár kuchár, ktoré končia záverečnými skúškami, kde žiaci dosiahnu výučný list v danom odbore. Následne môžu priamo na našej škole získať aj maturitné vysvedčenie absolvovaním nadstavbového štúdia podnikanie v remeslách a službách. Teda všetci študenti majú možnosť nadobudnúť na našej škole odbornú kvalifikáciu a aj maturitu a potom buď pokračovať vo svojich štúdiách na vysokej škole alebo nájsť svoje uplatnenie v pracovnom živote, s čím zväčša nemajú problém, keďže sú naše remeslá na trhu práce veľmi žiadané. V budúcom školskom roku Stredná odborná škola obchodu a služieb môže prijať viac žiakov. Sme veľmi radi, že vďaka navýšeniu počtu žiakov, ktorých môže naša škola prijať od budúceho školského roka, vieme odbory kuchár, čašník a kaderník otvoriť aj v slovenskom, aj v maďarskom jazyku. Považujeme to za veľké plus, aj keď sme toho názoru, že v oblasti obchodu a služieb je v našom meste profesijnou výhodou dvojjazyčnosť, a ak žiaci rozmýšľajú ešte v širších obzoroch, zíde sa aj angličtina. Stredná odborná škola obchodu a služieb ponúka svojim žiakom aj rôzne projekty po celej Európe. Nielen svoje jazykové zručnosti, ale aj odborné znalosti môžu žiaci rozvíjať v rôznych štátoch Európy v rámci projektu Erasmus+. Môžem konštatovať, že je to u nás už dlhoročnou tradíciou. Navštívili sme už 15 rôznych krajín a aj v budúcom školskom roku sa chystáme do Francúzska, Írska, Rumunska, Maďarska a aj do Turecka. Je to možnosť posunúť svoje vedomosti a zručnosti na vyššiu úroveň. V súčasnosti majú túto príležitosť žiaci každého jedného odboru našej školy. Naša škola je miestom pre kvalitné odborné vzdelanie, čo je dobrý základ pre úspešný život. Stredná odborná škola technická na Bratislavskej ceste v Komárne je modernou, flexibilnou
a materiálno-technicky veľmi dobre vybavenou školou. Už roky je jej poslaním spájať teoretické vyučovanie s odbornou praxou. Prispôsobili sme sa požiadavkám trhu práce a popri tradičných strojárskych, elektrotechnických a stolárskych odborov sme zaviedli aj nové odbory v oblasti grafiky, logistiky a autoopravárenstva. Momentálne máme takmer 380 žiakov. Vlani sme prijali 116 prvákov a na budúci školský rok nám zriaďovateľ povolil prijať 149 prvákov. Tešíme sa, že záujem o našu školu z roka na rok rastie a vďaka povoleným počtom je v našich možnostiach tento zvýšený záujem uspokojiť. Žiakov budú vyberať podľa týchto kritérií. Vznikne s počítaním bodov za prijímacie skúšky, študijné výsledky v 8. ročníku základnej školy na koncoročnom hodnotení, študijné výsledky v 9. ročníku základnej školy na polročnom hodnotení, výsledky v celoslovenskom testovaní deviatakov a úspešnosť v predmetových olympiádach, súťažiach a v súvisiacich v odbornom vzdelávaní, prípadne v športových súťažiach. Podrobné informácie o prijímacích skúškach nájdete na našej webovej stránke. Škola ponúka viacero odborov. Mechanik strojov a zariadení, mechanik elektrotechnik, operátor drevárskej a nábytkárskej výroby, grafik digitálnych médií, komerčný pracovník v doprave. Do trojročných odborov príjmeme 69 žiakov, a to obrábač kovov, strojný mechanik, autoopravár, mechanik alebo elektrikár, stolár, maliar, elektromechanik úžitkovej techniky. Stredná odborná škola technická na Bratislavskej ceste bude mať od septembra úplne nové dielne. Dlhoročnou tradíciou v Komárne je, že Jókajho cenu udeľuje Jókajho všeobecno-vzdelávací a múzejný spolok v Deň maďarskej prózy. Partnerom združenia v tejto iniciatíve sú Nadácia pre kultúru miesta dedín z Budapešti a Listový inštitút z Bratislavy. Literárnu súťaž organizujú raz ročne. Od roku 2018 sa na výzvu Spolku maďarských spisovateľov oslavuje Deň maďarskej prózy 18. februára, v deň narodenia Móra Jókajho. Jókajho cena bola po 18. raz udelená 25. februára v Komárne, v rodisku veľkého rozprávkára, slávnostnej siene dôstojníckeho pavilónu. Hlavná cena poputuje do maďarského mesta Ceglíd. Pracovný názov mojej práce bol Tu je písmo, čítajte ho neustále. V podstate som sa snažil postupovať podľa vízy, aby som paralelne písal o vzniku hymny a hymnickej piesne Szózat. Jókajho všeobecno vzdelávací a múzejný spolok už vyhlásil tému súťaže na rok 2024. V jubilejnom roku sa do súťaže môžu prihlásiť literárne práce v téme Idei a hrdinovia maďarskej reformnej éry v Jókajho dielach. Jókaj mal revolučného ducha, čo sa mi páči, ten jeho revolučný duch z jeho mladosti. Páči sa mi, že spisovatelia boli vtedy odvážnejší ako dnes. Ocenená bola aj Zuzana Borka z Tatovania. Získala zlatú dušu. Hlavná organizátorka Margit Kesák pripomenula, že budúci rok si svet pripomenie 200 rokov od narodenia Móra Jókajho. Aj keď viem, že všetky školy sa snažia pestovať túto tradíciu, takže organizujú rôzne kvízy a diskusie o živote Móra Jókajho. Berú žiakov na prehliadky mesta, aby spoznali pamätihodnosti spojené s Jókajim. Myslím si, že jeho odkaz musíme stále udržiavať a nemôžeme byť ľahostajní, pretože je darom, ktorý sme my, Komárňania, dostali. Jánoš Čuba, ktorý viedol delegáciu nášho mesta na pohrebe Jókajho, nie náhodou povedal: Komárno ťa dalo svetu a ty si nám na oplátku dal svet. Toto bolo jeho posolstvo Jókajimu smutočnej reči. Kultúrne inštitúcie mesta spojili svoje sily a združenie bude koordinovať spomienkové oslavy a pestrý program podujatí v jubilejnom roku. Slávnostné odovzdávanie cien bolo dobrou príležitosťou, aby sa prítomným prihovorila o medzinárodnom úspechu Móra Jókajho Agne Šanšági, ktorá skúma jeho život a dielo, hovorí
že aj jeho rodné mesto prispelo k tomu, že sa z neho stal všestranný spisovateľ s nevídaným talentom a rozsiahlými vedomosťami. Nič nebolo pre neho viac ako rodné Komárno. Pre Jókaiho to bolo mesto s veľkým M. Znamenalo pre neho viac ako len usadlosť so súborom domov, ale bolo aj stelesnením ozajstného pulzujúceho mesta. Takže všetko to, čo je občianska morálka, občianske mravy, občianska zdvorilosť, občianska slušnosť, sa naučil v Komárne. A Komárno bolo pre neho vzorom. Do súťaže o Jókaiho cenu za rok 2025 sa môžu prihlásiť práce v rozsahu maximálne 25 strán do 31. októbra 2024. Dievčatko milé, chodite pekne do sveta a rob tam veselosť a poteš všetkých ľudí, ktorí ťa budú počúvať, aby si troška aj V poradí tretí album sa podarilo dokončiť hudbe folklórom inšpirovaného súboru Rebeli z nášho mesta. Nazvali ho Jahoda Jahoda. Krst CDčka sa konal v domovských priestoroch Domu Matice Slovenskej. No, no to je tak, ako to je u nás vždy vo všetkých tých súboroch, že je to také ako spoločné dielo, ale nad týmto celým to stála Julka, ako teda naša primáška. Ona všetko povyberala, všetko pripravila, naštilizovala. A toto sme my vlastne vytvárali 12 rokov, pretože to sú naše najkrajšie tance a piesne, ktoré používame v programoch. Podľa toho, čomu najviac ľudia tlieskali, to vybrala a to vložila na CDčko a plus takým špeciálnym spôsobom upravila titulnú skladbu Jahoda Jahoda. No krst bol úžasný, taký rebelský. My sme si tam aj pospomínali na všetky naše cesty. Rozmýšľal som, že čo divákom prinesieme. Tanečníci chceli, že aby sme teraz do toho nedávali divadlo, čo som teda akceptoval, lebo máme veľmi šikovných tanečníkov. Ale medzi tým, aby sa stihli prezliekať, tak sme rozprávali príhody z našich zahraničných ciest a pospomínali sme si aj na také, čo už teda boli poriadne dávno, ale stálo to za to. CDčko je určené pre všetkých milovníkov skvelej hudby a rebelov. Ale po vypočutí určite navnadí napríklad na návštevu predstavenia aj tých, ktorí ešte nezažili rebelskú atmosféru na javisku. Je to predovšetkým pre našich divákov, aby sme mali čo nechať, keď niekde vycestujeme, tak aby ostala po nás aj nejaká spomienka. Treba povedať, že už skoro polovička je preč, že sme išli do toho s takým nákladom, že skúsime 1000 kusov, že snáď za 5-6 rokov sa to rozchytá a už 500 kusov je preč, čiže asi sme volili správne. Napriek tomu, že teda CDčka už pomaly málo kto počúva, ale tým, že ich podpisovali ich autori, tak sú vzácne a ľudia si to zobrali najmä ako takú pamiatku. CDčku sa dá dostať veľmi jednoducho, treba prísť na naše predstavenie, počkať dokonca, zatlieskať a potom si môžu kúpiť CDčko za špeciálnu cenu. My sme sa teraz tak narýchlo pobalili, ideme totižto do RTVS, do dvojky, do relácie Regina. Slovenskí rebeli v zložení Julia Černeková, Tibor Halás, Robert Halás, Michal Sigety a ako scenarista a režisér Slovenských rebelov je tu s nami aj Jozef Černek. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujeme za pozvanie. Okrem prezentovania vlastnej tvorby rebeli zaťali aj vyššie. Na celoštátnom televíznom okruhu prispeli k šíreniu dobrého mena Komárna po celom Slovensku. V štúdiu živého vysielania spoločne hovorili o našom regióne okrem iných aj s riaditeľom oblastnej organizácie cestovného ruchu Gabrielom Dukom a s odborníčkou NAMAK a všetko s ním spojené Jankou Pémovou. My žijeme taký zvláštny život po živote, lebo však sme mali skrachovať. Teraz ešte stále nevieme, čo s nami bude, ale zatiaľ existujeme, tvoríme, tak sme si povedali, že ideme do toho naplno. No, aby sme sa odvďačili divákom, ktorí nás držia nad vodou. A zhodou okolností behom týždňa sme boli v RTVS v relácii televízna Regina, kde sme prezentovali naše mesto a Poddunajsko. Ja dúfam, že to malo význam pre celý náš región, pretože my sme naozaj, napriek tomu pani moderátorka povedala, že nie sú to Tatry, ale myslím si, že všetci sme ju presvedčili, že sme tam boli, že je to lepšie ako Tatry, naša rovina, pretože vám vo výhľade zbytočne nezavádzajú vrchy. A môžete to prejsť celé bicyklo a nie ste nejako výrazne unavení. Ja si myslím, že to bolo naozaj krásne odprezentované, to všetko krásne, čo my máme aj v našom okrese, alebo v celom teda Poddunajsku. Naša hudba prvýkrát bola na takomto niečom. Bol to naozaj aj taký
som povedal, že až kultúrny zážitok pre nás, akým spôsobom funguje živé vysielanie. Okrem Rebelov na plné obrátky pracujú a pripravujú novinky na tento rok aj študentské divadlo Dramaťák a prvé slovenské divadlo v Komárne, Komora. My by sme tento rok chceli čo najviac toho odohrať, keďže nevieme, či nehráme naposledy. Takže Rebeli od premiérujú Prespánku, završíme trilógiu, Komora už o 3 týždne od premiéruje nové predstavenie Kabaret a Dramaťák by mal predstaviť krásny detský muzikál Cicušky. Začiatkom marca pri príležitosti Mesiaca knihy organizuje Sinejo knižnica poprvýkrát festival pod názvom Literatúra bez hraníc. Na bohatý a pestrý program podujatí, ktoré sa uskutočnia od 7. do 10. marca 2024, je vstup bezplatný. Plánujeme štvordňový festival v spolupráci s občianskym združením Vila Kamarum. Počas týchto 4 dní zorganizujeme množstvo programov pre slovensky i maďarsky hovoriacich, pre deti či dospelých, čiže pre všetky vekové kategórie. Všetkých srdečne pozývame. Samotné podujatie sa začína vo štvrtok 7. marca a končí v nedeľu 10. marca, pričom je pripravená široká ponuka programov pre deti aj dospelých. Pripravili sme zábavné programy, hudobný program, krst knihy a program pre deti. Diana Maroš a Lucia Satinská predstavia svoju dvojazyčnú knihu Benőke a Hange. A príde aj Dénes Krušovský, Kristián Grečo. Adam Böse čaká záujemcov s hudobnou prechádzkou Komárnom. Spoluorganizátorom je občianske združenie Villa Kamarum, ktoré zabezpečí programy v komunitnom centre Zichypont, ktoré združenie spravuje a koordinuje, a taktiež v hlavnej budove knižnice, ktorá bude centrom festivalu. A Zichypontban várjuk a kedves vendégeinket, hát elsősorban a gyermekeket, kisgyermekes családokat, egy kézműves kuckot. V komunitnom centre Zichypont očakávame najmä deti a rodiny s malými deťmi. Budú tu rôzne remeselné dielne a odtiaľto sa vydáme aj na hudobno-historickú prechádzku mestom s Adamom Böse. Takže ak sa rodičia chcú prejsť krásnym centrom Komárna, môžu svoje deti nechať u nás, pretože sa o ne veľmi radi postaráme. A čo nám obzvlášť leží na srdci, okrem toho, že vám samozrejme odporúčame si pozrieť program, pretože v ňom nájdete veľa zaujímavého, je diskusný večer s Enekou Senkovič, prekladateľkou z Rumunska, ocenenou Hieronymovou cenou. Je to talentovaná a usilovná prekladateľka s veľkým intelektom, ktorá vníma súvislosti. Ak hovoríme o literatúre bez hraníc, súvislosti medzi skvostami maďarskej, rumunskej a nemeckej literatúry. Táto prednáška je pre nás mimoriadne dôležitá. Samozrejme, ponúkame aj mnoho iných zaujímavých programov pre každú vekovú kategóriu v rôznych žánroch, takže každý si nájde to, čo od podobného podujatia očakáva. Valóban egy műfaji sokszínűség valósul meg, és egy korosztályi sokrétűség is, tehát itt mindenki megtalálja azt, amit egy ilyen rendezvénytől itt Komáromban elvár. Otvorenie festivalu, ktoré je zároveň vernisážou výstavy, sa uskutoční 7. marca o 4:30 popoludní v hlavnej budove Sinejho knižnice. Tomáš Janovic. Pripravili sme výstavu aforizmov Tomáša Janovica a privítame aj jeho dcéru. Festival Literatúra bez hraníc, ktorého cieľom je vytvoriť tradíciu tohto podujatia, očakáva návštevníkov. Podrobný program si môžete prečítať na webovej stránke organizátorov a na sociálnych sieťach. Milí diváci, na záver nášho magazínu by som vás rada upozornila na niekoľko kultúrnych podujatí. V piatok 8. marca sa v Mestskom kultúrnom stredisku uskutoční slávnostný gala večer ku Dňu žien. Taktiež na tomto mieste v Komornej sále v nedeľu o 17. bude koncert komárňanského violončelového kvarteta Rác. Ďakujeme vám za vašu priazeň. Dovidenia.